22. novembra sa v Bratislave v Slovenskom národnom divadle uskutočnila premiéra baletu Don Quixote v choreografii Vasilia Medvedeva a Stanislava Feča. Slávnostnej premiére predchádzala významná udalosť, oceňovanie prestížnou cenou Petipa Heritage Fund Award. Spoločnosť Petipa Heritage Fund vznikla na podnet choreografa Vasilia Medvedeva v Petrohrade ako nadačný fond na podporu dedičstva a umeleckého odkazu baletného génia choreografa Máriusa Petipu. Spoločnosť udelila čestné ocenenie Petipa Heritage Fund Award vynikajúcim osobnostiam baletného umenia, ktoré sme privítali v Bratislave v Slovenskom národnom divadle práve na premiére baletu Don Quixote. Nadácia Petipa Heritage Fund sa rozhodla udeľovať túto cenu za zásluhy v rozvoji baletného umenia na celom svete, za rozvíjanie a zachovávanie odkazu klasického baletu, za úsilie, vernosť a lásku k nádhernému tanečnému umeniu. Laureátmi tohto ocenenia sa stávajú špičkové osobnosti baletu, tanečníci, choreografi, taneční kritici a tanečné telesá i ich lídri. Choreograf, baletný majster, emeritný prvý solista baletu Národného divadla v Prahe, umelecký riaditeľ Petipa Heritage Fund Stanislav Fečo. Práve sme videli krásny petipovský balet, krásna choreografia, tanečníci, úžasné výkony, úžasná choreografia. Čo si myslíte, prežije petipovský balet aj ďalej? Tak myslím, že ten dnešní večer toho byl naprostým důkazem, že samozřejmě to přežije. Ta klasika vždycky bude žít. Ať se snaží různé síly to neustále vyvracet, ale myslím si, že se to nikdy nezmění, že ta klasika vždycky přežije a bude pokračovat dál. A myslíte si, že toto ocenění má takisto zmysel, motivuje stále k lepším a lepším výkonům? Určitě, já myslím, že to je velmi důležité prostě ty lidi ocenit, aby si uvědomili vlastně, co pro to umění dělají a starali se ještě víc jakoby vložit do toho umění samotného a vlastně předávat ten odkaz potom těm dalším generacím. Já myslím, že právě díky tomu ta klasika má tu šanci na to přežití. Balet Slovenského národného divadla bol dnes ocenený tiež. Ako sa vám pracovalo s našim súborom? Tak ja už som tady pracoval vlastne po štvrté s týmhle souborem, takže vidím vlastne ten vývoj a progres, ktorý pokaždé vlastne, když človek přijede sem, tak sa setká trošičku s iným souborem. Myslím, že tentokrát ta spolupráce byla taková veľmi plodná, príjemná a optimistická. Soubor má spoustu nových mladých talentov, takže ta spolupráce byla moc pekná. Významný svetový choreograf, člen Medzinárodnej tanečnej rady UNESCO, zakladateľ Medzinárodného baletného festivalu Dance Open, prezident Petipa Heritage Fund Vasily Medvedev. Čo vás viedlo k tejto myšlienke založiť túto cenu? Мариус Петипа для нас, особенно для меня, как воспитанника Академии русского балета имени Вагановой, который называется «Домом Петипа», в котором в свое время Петипа и делал свои постановки. Это была как бы репетиционная база Мариинского театра. И когда я учился, как бы мои педагоги и вся наша школа была пропитана, можно сказать, так вот этим наследием, духом Петипа. И как бы с самого раннего детства я как бы очень любил балеты Петипа, был в них занят как студент. И в дальнейшем вот постепенно как бы пришло к тому, что я смог со своими друзьями организовать этот фонд. Тем более в прошлом году было 200 лет Мариусу Петипа, весь балетный мир отмечал этот юбилей. И можно сказать, что нет ни одного театра в мире, который не пользовался бы наследием Петипа. Как бы спасибо Петипа, что он оставил нам такое большое наследие, и мы можем танцевать и показывать эти балеты в 21 веке. Má budúcnosť klasický balet v dobe techniky, pretechnizovaného sveta. Myslíte si, že prežije tento klasický petipovský balet? Да, конечно, вообще балет существует уже, вот наша даже академия уже 280 лет. Как бы ей ничего не надо доказывать, это уже все доказано. И как бы идет развитие классического балета, так как танцевали при Петипа, конечно, сейчас не танцуют, балет ушел вперед, особенно мужской танец. И мы как бы эти балеты, которые показываем в новом прочтении, это наше видение, как мы сегодня в 21 веке видим балет конца 19-го, начала 20 века.
Спасибо большое.